Takže doučit, no. Doučit i vás z Jumping Drums, ako sa hrá na kaiši. Takže ako, ja hrám týmto prstom, je to divné, ale prostý výber sa aj palcom hrám. A hrá sa brúškom, jemne na tieto kruhy, nie na tie ako bradavky, ale tady kolem proste. A to sú... A máš ho nejak akoby postavený vždycky stejne? Ne, ja mám na každý song, ja mám toho akoby, tady je číslo, koľký to je kus v podstate, ten majster si to takto vytesáva. Proste ja mám na každý song, ja si to ako, ja to mám ako hodiny, jo, napríklad jeden song mám. Potom si zase dám ako, keď mám druhý song, tak si dám pol aj 5. A ako, vymýšľam si svoje melódie, proste na každé pootočenie kaiši mám svoju song, akoby. To je moja akoby technika, ale to som si vymyslel sám. Každý má akoby iný štýl. No, hneď si toto kliknul a dať ti to. A ešte takú poznámku, že tie dva tóny spolu súvisia. Tie oproti akoby, takže sa to dá spolu akoby kombinovať a vydá to zase ďalší zvuk. Taká hračka. Ešte to máš takovú vlastne, že takhle krásne, že je vlastne víš, kam tú ruku. No. A to už aj krížim, už ruky už hrávaj tak, že proste krížice sa má tak, no. Ja som si to objednal, to je tiež také zaujímavé, objednal som si to cez internet, zaplatil som to a teraz mi napísali, že budeš čakať 3/4 roku. A prišlo mi to presne na deň narodenín. Proste úplne na 30-ku mi prišla zrazu kajša, proste vôbec úplná halus proste. Takže to beriem tiež ako také znamenie, že mám na tom rád. Ja to chcím! Na sústredení.